Pani starostka, vo vašej obci ste urobili Deň detí. Do akcie ste sa rozhodli začleniť aj dopravné značky a mobilné dopravné ihrisko, na ktorom sa detičky učia nejaké základy cestnej premávky. Prečo ste to urobili? Podľa mňa od detstva by to mali vedieť, že čo je to bezpečnosť. Preto som sa rozhodla, lebo detská, ako chodia do školy alebo do škôlky, aby vedeli, že aké sú tie bezpečnostné značky, aby si dávali pozor, aby sa nedošlo úrazu. Koľko detí navštívilo túto akciu dnes počas MDD? Počas MDD asi 150 detí nás navštívili, tak sme vďační, že ste nám to požičali. Tie bezpečnostné prvky. Sa nemusíte báť, že my dáme voľno odpočíto. To bude strihnuté, tak? Detičky, vy ste prišli sem na akú akciu? Na Deň detí. A čo ste očakávali od tohto Dňa detí? Že čo tu bude pre vás pripravené? Ja som tu očakávala všetko možné, je to veľmi krásne. Je to veľmi krásne. Ty chodíš do základnej školy, áno? Do ktorého ročníka? Do 5. ročníka a do Kodája Zoltán. A spýtam sa ťa, máte tam aj dopravnú výchovu? Áno. Takže na tomto prenosnom detskom ihrisku mal si problémy s orientáciou a s dopravnými značkami? Áno, mal som, ale už viem to lepšie. Čiže si sa naučila, áno? Áno. Výborné. A ty, kočka, ty mi povedz, povozila si sa? Áno, povozila som sa. Áno, a chodíš do školy? Áno, chodím. Do ktorej? Do základnej školy Čierny Brod. Výborné. Aké atrakcie sa vám tu ešte páčili, čo pre vás bolo pripravené na MDD? Páčilo všetko možné, ale mne najviac páčilo to... Výborné. Bezpečnosti patrí aj záchranári, policajti. Vy ste tu mali v dispozícii kolobežky, je tu hasičské auto. Povozili ste sa aj na hasičskom aute? Ja nie, preto, lebo tam stojím s mojho bratrancov a mojim sestrenicou. A na kolobežke si sa položil? Áno. Pre mňa sa to veľmi páčilo aj spoločenské. A ty? Ja som nepovozila na hasičskom aute, lebo ja som tam čakala, ale na kolobežke nie je to, takže dobre. Vy to aj vidíte, že na to. Tam tu tak.